Kameničanoch pri Ilave bolo včera večer rušno. Smerovali tam dobrovoľní hasiči zo širokého okolia i pohotovostný pátrací tím s policajným psovodom. V lese pri ihrisku totiž hľadali dvoch mužov. I keď išlo o cvičenie, chlapi išli na doraz. Peter má na sebe čierne Kanady, maskáče, má psychické problémy, doma nehal lísť na rozlúčku. Terén je ťažký, dávajte si pozor. Takto to včera večer vyzeralo v Kameničanoch pri Ilave. Desiatky dobrovoľných hasičov z Bohuníc, Mikušoviec, Bolešova a Kameničian spolu s pohotovostným pátracím tímom a policajným psovodom rozbehli pátraciu akciu. Našťastie išlo o cvičenie. Toto cvičenie je zamerané vlastne na pátranie po nezvestných osobách, kde sa presvičujú rôzne techniky pátrania. Využívame pritom rôzne aplikácie, ako sú Galtopomapy, ktoré nám uľahčujú pátranie hlavne v noci. Po každom človeku, čo máš v teréne, vieš úplne všetko, kde sa pohybuje. Presvičili sme si spoluprácu, komunikáciu v ťažkom teréne, aj spoluprácu pri transporte pacienta a jeho fixácii. Hoci išlo o cvičenie, chlapi sa správali tak, ako by to bol ostrý zásah. Matej! Prvého hľadaného našli v priebehu pol hodiny, previezli ho do bezpečia. Dvíhajte, chalani, vyrovnávajte to. Po nezvestných pátrali viac ako 2 hodiny. Terén ich na mnohých miestach poriadne potrápil. Terén dal zabrať, keďže sa nachádzame pri korite Váhu. Sú tu vyťažené niekoľko metrov hlboké jamy a niektoré tie svahy sa zosypávajú, takže terén bol pre všetkých členov veľmi ťažký. Celú túto oblasť detálne treba prehľadať. Druhého muža našli po viac ako 2 hodinách. Pomohol im psovod a jeho tara. Hľadaj! V ťažkom teréne a v úplnej tme je to veľmi ťažké a teda pes nám veľmi pomohol. Morkolku otoč, urýchlene otoč a pripravíme na stranu. Pôjde papi dole? O 10:00 večer akciu ukončili. Podobné cvičenia chcú organizovať aj v budúcnosti. Pavol Čertík, televízia Joj.